Systém dane z pridanej hodnoty, ktorý máme v Európe, bohužiaľ nie je dostatočne odolný voči, voči podvodníkom, a to preto, lebo umožňuje cicať štátny rozpočet. Toto sa so, samozrejme nedie len na Slovensku, ale v celej Európe. A dokopy suma, ktorá sa takýmto spôsobom ukradne, je približne 160 miliard eur, to je asi dvakrát HDP Slovenska je to obrovská suma. V rámci ale tejto ukradnutej sumy samozrejme nie sú na tom všetky krajiny rovnako. Slovensko patrí, čo sa týka výberu, k najhorším krajinám v celej Európskej únii. Približne 30 toho, čo by sa vybrať malo, sa nevyberie, lebo rôzni podvodníci to ukradnú. Práve aby toto nebolo, navrhla Európska únia systém, ktorý zamedzí takýmto vyslovene vyciciavacím podvodom. Od konca minulého roku vláda vie o tomto navrhovanom, novo navrhovanom systéme, ktorý by podľa nás pomohol znížiť mieru podvodov. Avšak Robert Fico o tomto mlčí. Robert Fico, ktorý sa teda pravidelne nezabudne pochváliť so všetkým možným, najmä cudzím perím, tu tejto oblasti mlčí a tvári sa, ako keby nič neexistovalo. To, že súčasný systém DPH nie je vyho vyhovujúci, naozaj netreba zdôrazňovať. Stačí spomenúť také prípady ako Bašternák alebo Kočner, kedy cez tieto tzv. karuselové obchody vycicali, vytiahli zo štátu milióny eur, ale to sú len vrcholy ľadovca pod vodou s DPH-čkou. Tu sa šafári s týmito obchodmi a peniazmi v obrovských množstvách. A aby ste mali predstavu, je to približne 2 miliardy eur ročne iba na Slovensku. Bohužiaľ, musím konštatovať, že Robert Fico je unavený a podľa všetkého nie je pánom svojich rozhodnutí. My v SAS vieme o spôsobe, ktorý navrhla Európska únia a ktorý by zlepšil tento neblahý stav a ukončil tzv. podnikanie ľudí typu Bašternák a Kočner. Niečo podobné už na Slovensku bolo, bolo to ešte v Československu do konca roku 1992, volalo sa to dan z obratu a išlo v podstate o, o to, že nie každý medzičlánok účtoval daň, ale až ten posledný v reťazci, až ten, kto predával. Spotrebe, konečnému spotrebiteľovi. Takýto systém neumožňuje vyciciavať štátny rozpočet. Dovolte mi opísať najprv súčasný systém DPH. Takto sme si to pekne znázornili od výrobcu cez predajcu až, dajme tomu, po konečného spotrebiteľa. Vysvetlím ešte tieto čiary, tieto trajektórie. Sú to pingpongové loptičky, pretože súčasný systém DPH je ako Ping-pong, doslova. Uh, niečo predáte a mali by ste odviesť DPH daňovému úradu. Čiže táto fabrika niečo predá a mala by odviesť DPH, tu je ping-pongová loptička, daňovému úradu. Daňový úrad by mal odviesť DPH zase tomu, čo od vás kúpil, pretože ten zaplatil DPH vám. A takto to ide ďalej a ďalej, až k nejakému konečnému spotrebiteľovi, kde sa či už byt, či už nejaký výrobok predá, konečný spotrebiteľ zaplatí cenu aj z DPH, túto odvedie sem, no a ten, čo mu to predal, by mal odviesť DPH štátu. No a teraz, kde je problém so súčasným systémom? Ála Baštrnák a ďalší. Ten problém je taký, že niečo predajú z tohto subjektu, z tejto firmy sem, avšak tá firma, čo predala DPH daňovému úradu, neodvedie. Ale táto firma si tú DPH vypýta. A vypýta si ju tradične alebo typicky z premrštenej ceny. Napríklad povie, že jeden byt kúpila za 1,7 milióna eur za premrštenú sumu. Daňový úrad vyplatí DPH z tejto sumy. Táto firma, čo má zaplatiť, sa prevedie na bielého konia, niekde z Thajska, z Maďarska a podobne. Táto firma zhrabne DPH a potom tiež sa buď prevedie na bielých koniov, alebo v tom cykle ešte pokračuje, tu sa dá nakresliť toho ešte veľa pred konečným spotrebiteľom, Uh, tie byty idú niekedy aj cez 6 subjektov a tá DPH sa vyberá na jednom byte niekoľkonásobne krát. Uh, stručne povedané, tento systém je komplikovaný, neprehľadný, zložitý, je to francúzsky vynález z 50. rokov a je veľmi zastaralý a umožňuje u nás na Slovensku uh, mať každý rok nedoplatok DPH. Čo, je, čo, zahrňa podvody a ďalšie veci, kde sa DPH neodvedie vo výške, ako už hovoril Richard Sulík, vyše 2 miliárd eur. Presne by to malo byť nejakých 2,147 miliardy. Pozrime sa na nový systém, ktorý navrhuje Európska únia, a tento systém sa volá tzv. systém odloženej DPH. Po anglicky je to reverse charge, odložená DPH. Nepimponguje sa, vidíte, že tie trajektórie loptičky sú preč, nepimponguje sa DPH na daňový úrad, z daňového úradu do firmy, ktorá kúpila tovar, alebo byty, alebo čokoľvek, a naspäť. Jednoducho, čo sa spraví, tovar ide takýmto spôsobom dolu dostane sa ku konečnému spotrebiteľovi, ten zaplatí DPH do tejto poslednej firmy a tá posledná firma odvedie DPH štátu cez daňový úrad. Úplne jednoduchý systém DPH. V tomto systéme DPH všetky súčasné podvody z DPH, či už ala Bašternák, alebo aj tie zložité karuselové obchody neexistujú. V tomto systéme nie sú možné, tento systém ich jednoducho neumožňuje. A daňový úrad takýmto štýlom nemusí ani neustále príjmať peniaze, posielať niekam peniaze, jednoducho ich iba na konci dňa, keď je všetko predané finálnemu spotrebiteľovi, vynkasuje. Čiže absolútne zjednodušuje aj prácu daňovému úradu a tie 2,2 miliardy takmer sú vlastne tým pádom ušetrené k takému niečomu ako teraz. V tomto novom systéme nemôže dôjsť. Poviem ešte charakteristiky, lebo EÚ na to nejde tiež úplne hladko, ale umožňuje tento systém zaviesť najprv, predtým ako sa by sa zaviedol celoplošne, tak najprv do roku 2022 skúšobne krajinám, ktoré majú obrovskú tzv. dph medzeru, medzeru vo výbere. Čiže rozdiel medzi tým, čo by mali vybrať a čo reálne vyberajú. Bolo to už ukázané ako porovnanie všetkých krajín. Pozrime sa, pozrime sa na tento graf tu. Toto je V4, takže aj vo V4 jasne vedieme. Je to za rok 2014, Možno sme sa trošku zlepšili, keď budeme mať o pár mesiacov hodnotenie do roku 2015. Bude tam asi mierne zlepšenie, ale stále budeme aj najhorší v rámci V4. Dobre, Európska únia umožňuje záviesť tento systém, keď máte, 15, keď máte túto medzeru na DPH 15,4 a vyššie. Čiže my sme tam úplne, úplne pohodlne a my sme tá krajina, ktorá by jednoznačne takýto nový systém mala zaviesť. Do tej skúšobnej doby, do roku 2022, by tento systém bol zavedený pre faktúry nad 10 tisíc eur. 10 tisíc eur a vyššie. To sú súčasné podmienky Európskej únie, aj kvôli tomu, že je tam dočasne trošku zložitejšia evidencia v rámci tohto systému. Najväčší záujem Slovensko by malo mať, ale má, ho Česko a Rakúsko, ktoré na tom nie sú zďaleka tak zlé, napriek tomu chcú tento nový systém, aktívne ho v rámci Európskej únie presadzujú. A pokiaľ my nebudeme aktívni a nebudeme aj robiť diplomatické úsilie, aby sa tento nový systém presadil, no tak tá snaha môže upadnúť a takýto oveľa lepší systém, neporovnateľne lepší systém sa nemusí podariť v rámci EÚ presadiť. Preto je kľúčové, aby my ako krajina, ktorá patrí k tým najhorším vo výbore DPH, aktívne toto vyskúšala tak, aby Európska únia mohla celý systém presadiť celoplošne od roku 2022. Nám to pomôže v tom, že nebudeme stretávať rôznych kočnerov na Ferrari bez predných ešpezetiek, rôznych baštenákov parkujúcich parkujúcich na mieste pre invalidov z Bugatti Veyron, karuselové obchody odpadnú, veľké oligarchické skupiny, ktoré tiež žijú z DPH, a skrachujú alebo čiastočne skrachujú a tak ďalej a tak ďalej.